Ahojte priatelia, ako veľká fanúšička automoto športu sa veľmi teším, že vás môžem privítať tu na Slovakia Ringu v Orechovej Potvoni. No a s rozviatými vlasmi už zo svojho elektromobilu vystupuje náš úspešný formulový pretekár Richard Gonda. Ahoj. Vítaj v zelených nápadoch od ZSE. Ďakujem pekne. Ako vnímaš jazdu v elektromobile? Vnímam veľké množstvo pozitív, ktoré elektromobily prinášajú do spoločnosti aj vôbec do tej mobility, takže som otvorený spoznávať a zisťovať viac o elektromobilite. Priatelia, a nezabudnite nás sledovať do konca, pretože budeme aj súťažiť. Súťažná otázka zaznie v závere tohto videa. Ja sa ti priznám, že už som niekoľkokrát v elektromobile sedela, aj som ho šoférovala. Vždy ma veľmi milo prekvapí to ticho a pocit, ako by som bola v nejakom vesmírnom kokpite. Čo teba najviac fascinuje na elektromobiloch, keď sa pozrieme na ich funkcie, možnosti jazdy a na tie ostatné benefity, ktoré ponúkajú? Súhlasím, to ticho je ohurujúce. Vidím, že tu máme rôzne napríklad v tomto režimi jazd. Ty máš rád športový určite, no. Takú pretekár. Mám, ale ideš 200 po diaľnici. Snažím sa práve, že jazdíte komfortne, užívať si to. Takže režimy doplnené, skombinované s navigáciami, ktoré vám už dokážu dneska naplánovať tú cestu ekologicky alebo rýchle, zoptimalizovaných práve s nabíjaniami. Technické výhody, pre niekoho sa môže zdať, že váha auta je príliš veľká. Sú to baterky, a čo ja zase vidím, ale v tom výhodu, že to ťažisko je dole. Máme oveľa menej súčiastok, to znamená oveľa menej vecí, ktoré treba opravovať, servisovať, ktoré sa vôbec môžu používateľovi pokaziť. Tým, že rekuperujeme motorom, brzdíme menej, opotrebujeme menej brzd, opotrebujeme menej gum, v podstate čo iné v aute potrebuješ meniť. Keď na elektromobile najazdíte 100 000 km, klesá kapacita batérie približne o 5%, ale pri ďalších 50 000 najazdených kilometrov klesne už len o 1%. A ako si vieme zmaximalizovať ešte dojazd? Samozrejme, nejazdíme vo vysokých rýchlostiach. Na diaľnici pri väčších odporoch vzduchu to samozrejme vplyv má, to neoklameme, ale pokiaľ jazdíme s odstupmi, predvídame, nebudeme zbytočne preťažení zbytočnou batožinou v aute. Vysunieš si spoiler a ideš. Tak s tými dojazdami dá krásne hrať. Myslím, v dnešnej dobe medzi 400-500 km, takmer v každom elektroaute. Hoci batéria patrí medzi najdrahšie časti elektromobilu, je potrebné ju vymeniť až po najazdení 450 000 km, čo nedokážu utiahnuť ani niektoré dnešné autá na spaľovací motor. Za koľko zrýchlíme z 0 na 100? Tak si obsadzujem 6,6. No, tak ja tipujem, že to bude pod 5 sekúnd a to by si musel mať nasolený pedál. To skúsi, kde ťa odštartuje. Štart! Dobrý. Dobre, preťaženie 2. Otázka, ale aby sme ešte zabrzdili. 100. Teraz. 7,8. 7,8. Je to možné? Čo môžeme očakávať od toho dojazdu v najbližších rokoch? Veľký progres všeobecne. Mm-hmm. Ja ako pretekár som rád, že všetky tieto technológie zdokonalujú, posúvajú vpred práve vo Formuli 1 napríklad, alebo vo Formuli E, ktorá je taká v podstate elektrická alternatíva najvyššieho formulového športu. Zo začiatku práve tam tie technológie bojovali s tým, že museli v podstate presadať z formuly do formuly, lebo baterka nebola dostatočne výkonná na to, aby odjazdila celú dĺžku pretekov. To už tak nie je. A už sa tak jazdí na jednom monoposte. Tak, keď si vezmeme tie kilometre, ktoré si spomenula, 400-500, je podľa mňa akože taký priemer dojazdu bežného auta, či benzínového alebo naftového. Tomto ja nevidím vôbec, že by elektromobil ťahal za nejaký kratší koniec. Navyše sa ráta aj s tým, že si elektromobil doma nabíjaš na wallboxoch. No je to jednak najekonomickejšie pre používateľa, ten najlacnejší prúd v podstate nabíjať. Je to najšetrnejšie pre batériu v elektromobile, lebo to v podstate sú inteligentné tie wallboxy a nabíjajú tak, ako potrebujú. A ty si vieš predstaviť, že by si si kúpil elektromobil? Viem si to predstaviť a dokonca nad tým reálne uvažujem. Do mesta, okolo mesta a na takéto klasické dochádzanie si myslím, že mi to absolútne vyhovovalo. Vedeli ste, že elektrické vozidlá musia pri rýchlosti do 20 km za hodinu vydávať zvuk? Je to kvôli tomu, aby boli chodci v bezpečí. Autá musia takisto signalizovať, či spomalujú alebo zrýchľujú. Do roku 2035 by sa mali úplne prestať vyrábať autá na spaľovací motor, mali by sa prestať predávať aj nové autá na spaľovací motor. Takže ľudí prirodzene zaujíma, ako a kde sa budú nabíjať, majú mať obavy, sme pripravení na prechod na elektromobilitu.
No ako pretekára motorista verím, že tá spaľovacia časť nebude vytlačená úplne a nájdeme nejaký kompromis. Dobrá správa pre tých, ktorí sa tešia na budúcnosť s elektromobilmi. Na Slovensku aj v celej Európe je dostatočné pokrytie nabíjacími bodmi, iba u nás je 1500, z toho zase e-drive má 400 a verím, že sa bude snažiť rozšíriť ešte tieto možnosti. Iba za posledný rok skoro 50% nárastu práve týchto nabíjacích staníc a bodov. Myslím, že pre elektromobilitu ten dobrý smer. Ak ste dobre počúvali a sledovali ste nás dokonca, tak budete určite vedieť odpoveď na našu otázku. Chceme od vás vedieť, ako sa volá zariadenie na domáce nabíjanie elektromobilov. Ríšo, ďakujem ti veľmi pekne, že si bol hosťom Zelených nápadov. Verím, že si to užil. Ďakujem veľmi pekne, áno. Niečo nové som sa aj ja priučil, vyskúšal a ste super partia, takže s radosťou. No a vy si nezabudnite kliknúť na súťažný link pod videom a tiež si odkliknite odber Zelených nápadov. Tešíme sa na vás opäť na budúce. Ahojte.